Servus bratu, dneška cvičím hruď, perší cvik, bench press. Budem sa snažiť prekonať svoj predošlý rekord. Minule ešte mi podarilo vyzdvihnúť 8 razy a dneška by som chcel cholem tých 9. Viem, nic z toho, pretože dneška bola tá činka barš ťažká. Ako náhle som ju vyzdvihnul, už som čul, že dneška z toho nič nebude. Ale nevadí, aj také tréningy sú dobré. Hlavne, že som išiel na maximum a to posledné opakovanie bolo poriadne ťažké, poriadne pomaľučké. Už som myslel, že to budem musieť zosýpať head, pretože vypatralo to, že to nepôjde hore, ale zvládnul som to, chvála Bohu. A tréning pokračoval ďalej. Môj štýl tréningu je furt taký istý. Najprv sa snažím s nejakým ťažkým cvikom vsiliť, úplne vycahať všetko zo svojich svalov a potom to doklepem nejakými inakšími cvikami. Napríklad teraz som sa rozhodnul, že budem robiť motýlika alebo rozpažovanie. V rukoch trimem 12 kg, liehnem na rovnú lavičku a idem najhlbšie, jak dokážem. No a pomaličky dvíham hore. Pri týmto cviku fajne rozsahám tie hrudné svaly. A ako náhle čujem, že už to nejde hore, tak zrobím super sériu a z motýlikoch zrobím normálny tlak a snažím sa to vytlakovať do maxima. A keď už 12 kg nedokážem pohnúť, tak to znamená, že môj hrudník už je riadne zničený a teoreticky už by tréning mohol aj skončiť. Viem, že ja som sa povedal, že ešte sebe dať co dám. Už keď mám napríklad toto protismerky, mám tam naloženo 17 kg, tak reku ešte kuštík postískam to, naj to poriadne prekrvím, napumpujem. No a dal som tam pár opakovania. Váha bola kuštík veľká, pretože po všetkých tých cvikoch už som to neznal ani poriadne docahnuť do konca. Ale nevadí, i tak som čeku s tým pobavil. A úplne posledný cvik boli takzvaný pullover. To som zobral 2 12, spojil som ich k sebe a išiel som za hlavu dolu na lavičke. Však uvidíš. Pullover robím rád, pretože je to dobrý cvik, jak posledný, fajne rozsahať hruď. Kuštík aj chrbet tam sa rozsahne, takže bolo to v pohodze. Dobre, spokojný som s dnešným tréningom, pevne verím, že na druhý raz sa mi podarí vecej a podarí sa mi konečne tú stovečku aspoň ze 6 razy vyzdvihnúť, jak dakedy za starých časoch. Takže to je môj cíľ a pevne verím, že sa mi to tého roku podarí. Dobre, ďakujem šumne, maj sa krásne, čau.